Čaute všetci, vítam vás u dnešného nového videa. No a dnešné video bude, ako už asi môžete vedieť z názvu tohto videa, knižky prečítané za rok 2020. Tipy na knižky 2000. Tipy na knižky. Tipy na knižky. A tipy na knižky. Takže je to trošku úplne iný content, na aký ste asi na mojom kanáli zvyknutí, pretože na mojom kanáli vychádzali hlavne videá na takúto psičkárskú tému a také viac menej. Keď sa video sa tu ešte neobjavilo, tak som sa rozhodla, že by som na tomto kanáli mohla skúsiť spraviť niečo nové, pretože nový rok, nová ja, ako sa hovorí. Takže skúsim nejaký nový content a do dnešného videa vám teda ukážem tipy na knižky a ukážem vám tu knižky, ktoré som prečítala za rok 2023, pretože mám taký pocit, že tento rok som fakt čítala proste také knižky, ktoré ma neskutočne bavili a neskutočne by som ich odporúčala, takže toto video bude také tipy na knižky / knihy prečítané za rok 2023. Takže ja dúfam, že vám dám nejaké dobré rady a tipy, čo si môžete prečítať. No a môžeme ísť na samotné video. A na začiatok by som vám ešte chcela ukázať knižky, ktoré som dostala na Vianoce, pretože tieto knižky taktiež patria k takým tým populárnym knižkám, ktoré myslím si, že určite poznáte hlavne z BookToku alebo aj z Bookstagramu. Začnem knižkou, ktorú som... Sa mi zošuchla kniha z postele. Minimálne škody. Začala by som knižkou, ktorú som si nenašla doma pod stromčekom. A to je teda knižka 9. spolok od Leigh Bardugo, ktorú som dostala na Vianoce od mojej kamarátky Kaťušky, takže ahoj, zdravím ťa, ak sa pozeráš na toto video. A teda táto knižka taktiež sa prediera BookTokom už pár mesiacov. Hlavná hrdinka tejto knižky má zaujímavú schopnosť a to je taká, že dokáže vidieť mŕtvych. No a túto schopnosť nadobudla len vďaka tomu, že prežila katastrofálnu nehodu. Takže je to naozaj zaujímavý content a už sa na knižku veľmi teším. Ďalšia knižka, ktorú som už teda dostala doma pod stromčekom, tak to je knižka Hry o dedičstvo, ktorá vyšla len nedávno a hrozne som sa na ňu tešila. Ja som ju už teda prečítala, takže vám môžem túto knižku odporučiť všetkými 5 hviezdičkami z 5. Hlavnou hrdinkou tejto knihy je Avery Grampsová, ktorá žije so svojou mamou. Avšak po smrti svojej mamy sa musí nasťahovať k svojej nevlastnej sestre Libby. Avšak Avery to neprekáža, pretože so svojou sestrou Libby si veľmi dobre porozumeli a stali sa spoločničkami na život aj na smrť. Avšak malo to jeden háčik a to ten, že boli chudobné. Všetko sa to však zmenilo vo chvíli, keď Avery zistila, že istý Tobias Hawthorne jej zanechal nejaký majetok po svojej smrti. Najväčší háčik na tom je, že Avery tohto pána Tobiasa Hawthorna, ktorý jej zanechal celý jej majetok, vôbec nepozná. A ďalším háčikom je to, že Tobias Hawthorne je miliardár, ktorý má vlastne lietadlo, vrtuľník, niekoľko hotelov a vlastní sídlo. Avšak jedinou podmienkou, aby Avery mohla vlastne akoby prijať toto dedičstvo, aby bolo oficiálne napísané na jej meno, bolo, aby sa nasťahovala okamžite do Hawthornovského sídla. Až tam 1 rok bez toho, aby nejakého člena Hawthornovskej rodiny z tohto sídla vyhodila. A dostávame sa k základke knihy a to je tá, že v tomto sídle žila rodina pána Tobiasa Hawthorna, s ktorou Avery teraz musela vlastne ten 1 rok bývať. A žili tam vlastne 4 vnúci Tobiasa Hawthorna, a to teda Grayson, Jameson, Nash a Xander. Ďalej tam ešte žili 2 dcery Tobiasa Hawthorna, Zara a Sky, ich manželia, no a potom tam ešte samozrejme žilo služobníctvo. Takže je to naozaj skvelá knižka, je taká strašne napínavo písaná a máte tam vlastne rôzne detektívne prvky, pretože vlastne Avery sa snaží zistiť, ako sa stalo, že muž, ktorého v živote nestretala, jej zanechal celý svoj majetok.
takže je to naozaj skvelá knižka a momentálne už čoskoro má výjsť aj 2, pokračovanie, takže to si určite nenechajte uísť. Ďalšou knižkou, ktorú som dostala na Vianoce, je knižka Trón zo skla, ktorá je momentálne veľmi populárna. Ono vlastne bola akoby taká tá prvá vlna, kedy táto knižka získala maximálnu popularitu a nachádzala sa všade na BookToku. A vlastne teraz má akoby svoju druhú vlnu popularity, pretože všetci títo booktokery, ktorí si túto knižku neprečítali v tom jej prvom boome popularity, tak čítajú práve teraz. Tak som si povedala, že by som túto knižku mohla vyskúšať, a to aj na odporúčanie mojej kamarátky, takže ahoj Vivi, aj teba pozdravujem v tomto videu. No a som teda hrozne na ňu zvedavá a uvidíme teda. Ďalej tu mám poslednú knižku, ktorú som dostala na Vianoce a zároveň sa na ňu hrozne moc teším. Je to knižka Štvrté krídlo, ktorá je teraz strašne populárna, pretože aj slovenský preklad vyšiel len nedávno. No a teda v rámci tejto knižky zdravím moju ďalšiu kamarátku Ninušku, takže ahoj Ninuš, zdravím aj teba z tohto videa, pretože stala sa taká vec, že vlastne obidve sme dostali na Vianoce tú istú knižku, čo je úplne skvelé, pretože si ju môžeme naraz čítať a naraz zdieľať pocity z knihy, takže už sa na ňu hrozne teším. Táto knižka sa teda odohráva z prostredia drakov. Hlavná hrdinka sa teda volá Violet a ona od začiatku bola vlastne pripravená na to, že z nej bude písarka, avšak napriek tomu jej mama povedala, že sa z nej stane jazdkyňa, tak teraz musí ísť do jazdeckého kvadrantu, no a pokúsiť sa to prežiť, pretože jazdecký kvadrant je jeden z najnebezpečnejších kvadrantov vlastne v celej tejto univerzite. Avšak bude to mať aj zápletku, objaví sa tam istý Xaden Riorson a teším sa na túto knižku. A teraz poďme na ďalšie tipy. Ďalej tu mám knižku It Starts With Us od Colleen Hoover. Táto knižka, akože celkovo táto spisovateľka Colleen Hoover je moja najobľúbenejšia autorka, takže v tomto videu sa bude niekoľko tých knižiek od Colleen nachádzať a teda rozhodla som sa, že začnem knižkou It Starts With Us, ktorú som si prečítala hneď na začiatku roku 2023. No a je to vlastne pokračovanie ku knižke It Ends With Us, je to viac menej také voľné pokračovanie. Táto knižka mi prišla ako úplne skvelým doplnkom tej prvej knihy, dozviete sa vlastne zase nejaké ďalšie informácie, ako pokračoval vzťah Atlasa a Lily, čo sú vlastne hlavní hrdinovia knižky It Ends With Us. No a vlastne asi viac vám k tejto knižke moc povedať nemôžem, pretože ak ste ešte nečítali It Ends With Us, tak by som vám tak trošku zaspoilerovala. No každopádne myslím, že je to ako taký skvelý bonus. No a tejto knižke dávam 4 hviezdičky z 5 a to z toho dôvodu, že ten dej sa mi trošku tiahol tak o mnoho pomalšie ako v tej jednotke, ale inak sa mi veľmi páčila. Ďalej od Colleen Hoover mám knižku Všetky tvoje prednosti, ktorá taktiež patrí k jej veľmi obľúbeným a populárnym knižkám. Táto knižka je teda vlastne o dvoch manželoch, ktorí majú manželské problémy a je písaná vlastne z pohľadu tej Queen a z pohľadu Grahama. Táto knižka bola strašne krásne napísaná, zobrazovala vlastne ten ich vzťah a všetko ako to prebiehalo, tie ich hádky, prečo sa hádali. Takže opäť je to taká veľmi pekná knižka, krásny príbeh, ktorý určite chytí za srdce a knižke dávam 5 hviezdičiek z 5. Ďalšou knižkou nepochybne ako inak od Colleen Hoover je knižka Kosti v srdci, ktorá opäť akože nesklamala. Hlavnou hrdinkou tejto knižky je Baja, ktorá teda žije so svojou mamou, ktorá je narkomanka. Jej mama teda nakoniec na predávkovanie umrie, no a Baja nemá na výber a musí teda ísť bývať k svojmu otcovi, s ktorým sa moc teda nekontaktovala. A každopádne ide za svojím otcom, kde teda môžeme vidieť, že jej otec je veľký boháč, býva teda v dome pri pláži a má už aj, teraz nie som si istá, či to jeho nová manželka alebo zatiaľ ešte len priateľka. A jeho priateľka manželka, nie som si istá, má dceru, táto Baja spoznáva ten svet bohatých ľudí a takisto sa tam nachádza chalan, teda Samson, ktorý patrí k tej bohatej elite
avšak na konci knižky nás neprekvapí ten klasický Colleen Hooverovský twist, plot twist teda, a naozaj budete fakt prekvapení, ako čo nakoniec celé dopadne. Veľmi pekná knižka. Opäť 5 hviezdičiek z 5 jednoznačne. Ďalšou knižkou od Colleen Hoover, ako inak zase, je knižka Laila, čo je teda nadprirodzený román, by som povedala. Hlavnou hrdinkou tejto knižky je Laila, ktorá sa stretáva s Leedsom a oni sa do seba zaľúbia v jednom penzióne. Potom sa vlastne Laila nasťahuje k Leedsovi a Leedsová bývalá priateľka vlastne nejak zistí, že Leeds má novú priateľku a keďže dosť na ňu žiarli, tak vlastne jedného dňa príde do Leedsovho bytu a Lailu postrelí. No a Laila teda horko ťažko sa z tohto zranenia dostane, avšak nakoniec sa jej podarí z toho uzdraviť, ale nie tak úplne celkom. Máva výpadky pamäte a nepamätá si všetko úplne tak, ako by sa očakávalo. A tak Leeds uzná za vhodné, že aby ju zobral vlastne do toho penziónu, kde sa prvýkrát stretli a kde sa do seba aj zamilovali a verí, že by sa jej vlastne mohli tie spomienky pomaly začať vracať. Avšak ako náhle prídu do penziónu, tak v penzióne sa začnú diať veľmi divné, neprirodzené veci a z miesta, ktoré malo byť pre Leedsa a Lailu príjemný pobyt v penzióne, sa stáva ten najhorší týždeň v ich živote. Takže asi tak nejak táto knižka, 5 hviezdičiek z 5. Proste topka. Ďalšou knižkou, opäť od Colleen Hoover, je teda knižka Verity, ktorá je strašne populárna a teda hrozne ťažko sa zháňala, práve preto ju mám teda v češtine, pretože som ju nevedela zohnať nikde, ani v angličtine, ani v slovenčine. Teda v češtine sa volá Pravda nebo lež a rozhodne v tejto knižke dávam 5 hviezdičiek 5. Toto je vlastne psychotriller a akože táto knižka to úplne už odrovnala všetky napínavé knižky. Proste je to úplne úžasné. Táto hlavnou hrdinkou tejto knižky je mladá spisovateľka Loven, ktorá sa ocitá vo finančnej kríze a potrebuje si vlastne ďalej zarobiť. A vlastne naskytne sa jej taká ponuka, že by mala dopísať vlastne knižky po veľmi známej a uznávanej autorke Verity, a to konkrétne manžel Verity ponúkne Loven túto ponuku. Teda keďže Verity je momentálne v kóme, tak Veritin manžel verí, že ak by v kome nebola, tak by si určite želala, aby tie knižky po nej dopísala práve Loven. No a teda Loven sa teda nasťahuje do domu, kde býva Verity s manželom, a nasťahuje sa tam vlastne kvôli tomu, že tam má Verity rozpísané všetky papiere v pracovni a všetky informácie k tým knihám. Avšak teda nachádza tam autobiografiu, teda životopis, a teda konkrétne Veritin životopis, ktorý ona sama napísala. No a teda táto Loven si ho začne čítať, aby sa o známej autorke Verity niečo viac dozvedela. No a teda práve vďaka, alebo teda kvôli tomu životopisu začne pochybovať nielen o Verity, ale aj o jej manželovi a takisto o celom tomto nápade presťahovať sa do jej domu, pretože tento dom je akoby takým synonymom k strašidelnému domu. Určite odporúčam. Ja by som ďalej asi pokračovala s veľmi podobným žánrom, a to sú detektívky. A ja som vlastne tento rok prečítala 3 detektívky a tiež opäť veľmi populárne, myslím, že určite poznáte. Je to teda Ako nájsť vraha, v angličtine je to A Good Girl's Guide to Murder, takže možno v angličtine je to asi viac populárnejšie. No a sú takto 3 detektívky. Je to teda o hlavnej hrdinke Pip. Pip vlastne žije v mestečku, v ktorom sa vlastne stala vražda stredoškoláčky Andy Bellovej, a teda všetci obvinili za jej smrť Sala, čo bol vlastne priateľ tej Andy Bellovej. No ale tento Sal si vlastne to priznal, že ju zabil, a potom sám spáchal samovraždu, čo vlastne Pip príde veľmi podozrivé. No a teraz Pip vlastne musí do školy robiť akoby
tú sočku, stredoškolskú odbornú činnosť a rozhodla sa, že ako tému svojej odbornej činnosti si vyberie práve prípad Andy Bellovej. Tak nejak ako Pip robí rozhovory vlastne s ľuďmi blízkymi vlastne tej Andy Bellovej, bratom Sala, ktorý je akoby vrah. No tak príde na to, že Sal je vlastne nevinný a podarí sa jej odhaliť právého vraha. Je to fakt ako, že obľúbila som si detektívky. Toto je vlastne moja prvá detektívka a verím, že nie posledná. Takže veľmi ma to bavilo. No a dávam jej 5 hviezdičiek z 5. A potom vlastne v tejto dvojke už Pip nahráva podcast o tom, ako sa jej podarilo túto vraždu vyriešiť. A takisto zmizne jeden chlapec, Jamie, ktorého pozná už skoro celý svoj život, tak sa rozhodne ho hľadať, že prečo zmizol. A opäť sa tam dostávame do fakt veľmi zaujímavých a úžasných teórií, takže je to fakt super knižka, opäť 5 z 5. No a trojka, To druhému hrobkope, to je najlepšia knižka. Dostáva rôzne vyhrážky, ľudia ju tam stalkujú a 5 hviezdičiek z 5. Naozaj, ak chcete vyskúšať nejakú detektívku, tak určite odporúčam, začnite týmito knižkami, pretože, ako hovorím, to bola vlastne moje prvé detektívky, ktoré som prečítala a doteraz na ne nedám dopustiť. A teraz prídeme na fantasy a toto bola vlastne jedna z knížiek, ktoré ma naozaj presvedčili o tom, že fantasy je dobrý žáner a naozaj akože ja som moc fantasy nemusela, ale po prečítaní Krutého princa a Vranej šestky som o tom začala zvažovať a práve teraz je zo mňa aj fanúšik fantasy. Hlavnou hrdinkou tejto knižky je teda Jude, ktorá má nevlastného otca Féra, ktorý jedného dňa vlastne príde do ich domu a zabije jej rodičov. A vlastne Jude má ešte dvojičku a staršiu sestru, tak všetky tri vlastne tento Fér unesie a vychováva ich vo Férskej ríši, kde teda nastáva malá komplikácia, pretože vlastne najstaršia sestra je Férka, takže tá hneď zapadne, avšak Jude so svojou dvojičkou Férky nie sú obyčajní ľudia, takže častokrát boli vystavované šikane. No a teda máme tam Cardana, princa Cardana, ktorý teda nenávidí ľudí a hlavne nenávidí Jude, takže medzi nimi vznikajú konflikty. Naozaj je to krásne, takisto tam máme taký ten vzťah medzi Jude a Cardanom, taký ten enemies to lovers, takže 5 hviezdičiek z 5. No a k tejto knižke tu máme samozrejme ešte aj pokračovanie, to je teda dvojka Skazený král. V tejto knihe Jude dosadila nenávideného princa Cardana na trón, no a teraz sa mu musí podriadovať celý rok a jeden deň. Opäť skvelá knižka, 5 z 5. No a poslednou knižkou ku Krutému princovi je Kráľovna ničoho. Z Jude Duarterovej je Férská kráľovna, avšak vo vyhnanstve vo svete ľudí. 5 z 5 opäť za tieto fantasy knižky. Potom akoby na úplný záver Krutého princa vyšla ešte takto knižka How the King of Elfheim Learned to Hate Stories, čiže akoby taká bonusová knižka plná krátkych príbehov o Cardanovi. Táto knižka sú také tie poviedky navyše a je to už len fakt, že máte tam ilustrácie, tak akože máte taký dobrý pocit, že máte celú zbierku aj s touto ilustrovanou knižkou, ale nie je to úplne taká tá knižka, že by som povedala, že wow, najlepšia knižka na svete. Dala by som jej nejak tie 3 hviezdičky z 5. No a keď už sme pri autorke Holly Black, tak ešte som od nej prečítala knižku Ukradnutý dedič, ktorá teda vlastne trošku nadväzuje na toho Krutého princa. Dala by som jej asi 4 hviezdičky z 5, pretože tento príbeh bol naozaj taký trošku pomalší, nebol až tak rozbehnutý, ako som očakávala na základe Krutého princa, nebol taký chytlavý a pútavý, ale samozrejme tento príbeh bol plný plot twistov a bolo to naozaj fajn. No a máme tu už posledných 5 kníh. Začala by som asi takto Vraňou šestkou, ktorú som teda prečítala ako úplne prvé fantasy v živote. A teda je to naozaj veľmi zaujímavá knižka, dala by som jej asi 4 hviezdičky z 5, pretože ten dej bol niekedy naozaj tak pomalý a nebol až tak pútavý, ale však niektoré pasáže boli naozaj pútavé, takže
a preto by som tomu dala tie 4 hviezdičky. Témou tej knižky je vlastne lúpež, ktorú všetci dúfajú, že sa im teda podarí. No a taktiež tu máme nejaké tie plot twisty, ako to už býva v knihách zvykom, a môžeme sledovať vzájomné vzťahy týchto 6 hlavných hrdinov. Teraz ideme opäť trošku do romantiky. Mám tu knižku The Love Hypothesis, ktorá je veľmi populárna, avšak ja by som tejto knižke dala tak nejak 4 hviezdičky, a to z toho dôvodu, že naozaj ten dej sa mi zdal celkom pomalý a moc ma to akože až tak nebavilo, ako som predpokladala, ale zároveň to nebolo úplne zlé, boli tam fakt milé príhody a bolo to úplne také cute, ale zase zároveň ten dej sa tak trošku vliekol a moc ma to až tak nebavilo ako nejaké iné knižky. Takže preto by som jej dala len 4 hviezdičky. Hlavnou hrdinkou v tejto knižke je teda Olive, ktorá študuje vlastne biológiu. Keď Olive príde do školy a spraví nejaké tie pokusy a vyjde na chodbu, tak si na chodbe uvedomí, že aj tá jej najlepšia kamarátka je tiež v škole, všimne si ju na tej chodbe. No a Olive spanikári, pretože predsa jej povedala, že ide na rande, a tak poboská prvého človeka, prvého chalana, ktorého na chodbe uvidí. No a tu nastáva najvtipnejšia scéna, a to je to, že tento človek, ktorého poboskala, je vlastne veľmi obávaný Adam Carlson. Je to teda profesor na univerzite. Ďalšie 2 knižky tu mám zo série Twisted, je to teda Twisted Love a Twisted Games. Začnem teda Twisted Love, ktorá sa mi teda neskutočne páčila. Dala by som jej 5 hviezdičiek z 5. Hlavnou hrdinkou je teda vlastne Ava. Je taká slobodná, tvorivá duša, vždy veselá a priateľská. No a jej brat odchádza preč a tak poprosí vlastne svojho kamaráta Alexa Volkova, aby teda na jeho sestru dohliadol. A potom tu mám 2 Twisted Games, ktorú som dostala od kamarátky k narodeninám. A táto knižka opäť je úplne úžasná. Je už len 5%, no super. Ale očakávala som od nej viac, pretože tá jednotka mi pripadala o mnoho lepšia ako tá 2, takže tejto knižke dávam tak 3,5 hviezdičiek z 5. To už len z toho dôvodu, že tie situácie, ktoré sa tam udiali, mi pripadali už také dosť predvídateľné, takže nebolo to až tak úplne to, čo by som očakávala. Ale hlavnou hrdinkou je teda Bridget von Ascheberg. V tej dobe má vlastne Bridget nového bodyguarda, ktorý je teda túto cestu sa snaží spríjemniť a uľahčiť. Takže opäť môžeme sledovať, že sa tu bude vyvíjať nejaký vzťah medzi Bridget a jej bodyguardom. No a ja som to trošku prepočítala, pretože som myslela, že ideme na poslednú knižku, ale ešte tu máme jednu knižku, a to je Na dvore s trňou a ruží od Sarah J. Maas, ktorá je akože fakt úplná topka, 5 hviezdičiek z 5. Hlavnou hrdinkou je vlastne Feyra, ktorá zabije v lese vlka, pretože sú chudobní a chcela predať na trhu kožu, aby si teda zarobili. Avšak v tomto svete platí také pravidlo, že ako náhle človek zabije Feyra, tak ho dostihne nejaký trest. No a Feyra nevedela, že vlastne ten vlk, ktorého zabila, bol Fer. Tak jedného dňa vlastne prišiel Fer do ich domu a Feyra mala na výber, že buď zomrie, alebo bude už na veky žiť vlastne v ich ferskej ríši. A Feyra si teda zvolila, že radšej bude s nimi žiť. A Feyra patrila k ľuďom, ktorí nenávideli Férov, no avšak potom, ako sa nasťahovala do Ferskej ríše a žila vlastne s jedným z najvyšších Férov, tak začala svoje zmýšľanie prehodnocovať a dokonca sa aj do jedného Féra zaľúbila. Teraz som zrovna strihala video a všimla som si, že som vám zabudla ukázať knižku Veci, ktoré v nás ostali navždy od Lucy Score. Tak rozhodne na túto knižku netreba zabúdať, je to jedna z mojich najobľúbenejších knížiek a neviem, akým nedopatraním som vám ju zabudla teda ukázať, takže každopádne určite aj toto si prečítajte, je to vlastne romantika z malého mestečka. No a keďže kvalita tohto videjka, čo vám teraz natáčam, není taká kvalitná, ako keď som vám natáčala to video, takže nebudem asi o tejto knižke vám viac
rozprávať, rozhodne vám ju odporúčam. No a pokračujeme teda ďalej vo videu. A teraz už konečne môžeme ísť na poslednú knižku v roku 2023 a tá je ako inak než vianočná, je to knižka 24 dní do Vianoc, ktorej teda dávam 4,5 hviezdičiek z 5. Je to naozaj veľmi pekná, taká pohodová vianočná romantika a vlastne hlavnou hrdinkou tejto knižky je Nina, ktorá miluje Vianoce a druhým hlavným hrdinom tejto knižky je Dominik, ktorý je taký neutrálny. No avšak Nina vlastne pochopila jedného dňa, keď začula rozhovor cudzincov na námestí, tak pochopila, že život, ktorý žije, nie je taký, ako si kedysi vysnívala, že nie je sama sebou a práve preto sa rozhodla, že to musí zmeniť. V ten deň chýbalo už len 24 dní do Vianoc, tak si povedala, že do Vianoc sa zmení a bude sama sebou a napísala si vlastne taký adventný plán, kde si napísala 24 úloh, ktoré chce stihnúť splniť do Vianoc, aby bola viac sama sebou, ktoré boli to situácie, na ktorými už dlho uvažovala, že urobí, ale nikdy sa neodvážila. No a teda počas plnenia aj adventného plánu stretla Dominika, ktorý jej vlastne splnením jej snov a jej adventného plánu veľmi rád pomáhal. A to by bolo všetko pre dnešné video. Ja verím, že som vám dala nejaké tipy na knižky, ktoré si možno prečítate, alebo ste si chceli prečítať, ale neboli ste si nimi úplne istí. No a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!